Celý život sa venovala písaniu, no zlákal ju svet a nové obzory. Vycestovala do Kanady, kde prežila 10 rokov. A aj keď sa nakoniec usadila v Európe, písaniu v rodnom jazyku zostala verná. Rodáčka z Tatranskej Štrby sa na Slovensko vrátila, aby popradským čitateľom predstavila svoj knižný debut, do ktorého sa v utorok mali možnosť započúvať nielen členovia Popradského literárneho klubu. Aj u nás máme ľudí, ktorí čítajú, píšu a majú blízko k literatúre. Popradský literárny klub preto komunikuje s viacerými spisovateľmi. Teraz je dôvod pre toto pozvanie, že Katka Majer vydala novú knižku, ktorá je vyšla nedávno vo vydavateľstve Marenžína, ktorá je už vypredaná, takže je veľmi úspešná. Kniha Gamblerky je príbeh troch žien, ktoré unikajú z každodenného života. Ako už sám názov naznačuje, neunikajú do kostola, unikajú do takého luxusného žiarivého sveta kasín. Ale v podstate témou tej knihy je, že akúkoľvek zrušujúcu náhradu, zábavku si nájdeme, tak neunikneme pred tými problémami, tie na nás počkajú alebo nás dobehnú. Rovnako to bolo aj u Kataríny Majer, ktorú život otestoval dosť vážnou chorobou, čo ju donútilo prehodnotiť priority. Ten svet gamblingu je skôr takou metaforou toho, že akákoľvek náplasť nám nepomôže. A tak sa po dlhšej prestávke rozhodla k písaniu opäť vrátiť, najprv v rámci terapie. Človek je trochu unavený z tej práce v korporáte a hľadá, ako sa môže lepšie realizovať, tak aby ho to viacej naplňalo. Ja sa vždy smejem, že písanie je jediná činnosť, pri ktorej zabudnem na jedenie. Príbehy nám nastavia zrkadlo, príbehy nám vlastne ukazujú, v čom je svet dobrý, zlý a podľa mňa ovplyvňujú aj naše hodnoty. A preto ako pre mňa tá beletria, ten svet príbehov je taký najčarovnejší. Popradský literárny klub sa už čoskoro opäť pokúsi čitateľov vtiahnuť do deja. Chystáme najbližšie 22. mája Noc literatúry, už tretí ročník, kde prijali pozvanie herci zo Slovenského národného divadla, pán Richard Stanke a pán Luboš Kostelný prídu čítať a dúfam, že teda sa pripoja aj naši popradskí herci, ktorí už tretí raz by mali čítať, Michal Novák a Dušan Kubaň. Takže by to mala byť veľmi zaujímavá akcia, budú sa tam znova propagovať nové knihy nových oceňovaných európskych autorov a opäť budú mať možnosť všetci, ktorí prídu, všetci návštevníci tejto akcie, budú mať možnosť tie knižky aj vyhrať na tejto akcii, takže všetkých pozývam, bude to aj tu na v Art klube a ešte na ďalších stanoviskách budeme to propagovať všetkými kanálmi.